Čaute ľudia, moje meno je Gamfrey a ja vás zdravím u ďalšej série na hru Metin 2 Violence. Ako vždycky je to so mnou Fildo. Čaute. No dobre. Takže tento Metin sme našli len teraz. No dnes, lepšie No povedať. proste dnes, lepšie povedané, nie teraz. A dneska máme v pláne dať si level 30 O, a ja potom a on už potom s svoj... mojím dropom, či som si ho tak Čo dal, to tu na Violence? Zavíj hodne šťastie, okej. Hej, daj si toto CTRL-G a tam si daj toto, ten quest. Už som si ho dal. Dobre, no, tu na buď, nejako zejdeš. Však nejdem, tu som. Dobre. No proste asi ich tu navolinkám. Nemusíš tak rozprávať, nikoho nezajíma. No dobre. Som dostal nejaké kamene. Nechápem, Čo? neviem, aké, ale dobre. No proste som dostal nejaké kus kryštálu. Á, dobre, si nechávaj na vylepšenie. No, sorry, to si ty. Dobre, idem ja tu hore. Ja si tu tie svine malé zavolám. Zas budeme natáčať neviem koľko minút. Choď na to tých psoch tu, na čo sú hladový a divoký a tak, že zrobíš ten quest ti dá 500 000. Hej, idem. No dobre, tu na to malý tenecký. Neviem, kde si. Ja som na začiatku pri tých psoch. No, už aj ja som dobre. Dobre, dúfam, že už teraz u nás fakt dobre počúvajte, pretože dosť dlho sme to skúšali. No akože chceme si kúpiť ten mikrofón, ale to ešte... No, ešte nemáme. Ešte také 2-3 dní možno dať tak. No také 2-3 dní a už by sme to mali mať. Možno v pondelok, útorok asi dať tak už. No, možno už by to aj bolo byť. Teraz, zajtra neviem, či budeme niečo natáčať, pretože... No proste... Teraz momentálne... Nemáme čas veľmi. Ty nemáš čas, nie? No, ja nemám čas, pretože teraz idem preč a takéto veci. Ešte koľko mi ich treba zabiť. Dobre, ja mám ten quest. Také luxusné brnko. Dobre, ja idem dať na to level 30. Ty už máš ten quest? Hej, táto musíš ísť na tých divokých psov a toto a nie ty tam ideš k tým sviňom. Však ja som na divokých psoch. Aha, tu sú nejaké svine. Hladový a tak. Hladový pes, na to ty chod. Modrý vlk a to ty? Iba hladový pes. No aj to, no, on to vidno, iba hladový pes, tak. A kde mi to píše, že koľko som ich už dal? Dáš N-ko a tam, N-ko? no nie, P-čko. Sakra, tu nie sú žiadni psi. Čiže na začiatku, kde si sa spavnul. Aha. No však som tu. No, parádes. Dobre, neviem, dneska by sme fakt chceli dosiahnuť tú 30-ku. Možno, že dáme takých 50 asi. No, možno, uvidíme. Keď z toho, Kto by no, chcel, nech napíše do komentáru a ja vám tento Metin dám do popisu, no, hodím vám ho tak či tak. Takže to bude jedno. Či? no, potom keď už budeme taká 100, tak pôjdeme do toho farmáku dropovať. No, určite. No, aspoň ja, no. Tak Ty by si si mohol zrobiť buffa, takže... No, ja budem mať búfa predsa. No to si ozro. No, ja už ich tu pobijem. No, poďme biebi. Dosť rýchlo podľa mňa tu idú tie... Levely, ale potom už je tak 50, no dosť ťažko. V tej jaskyni ešte jakž tak, hej? Ale takto, no, v jaskyni, ja chodím väčšinou do dvojky a tam tak po jednej skupinke veľmi dobrej XP. No, tam Fildo už má ten... Tam je jednu plišeru, štvrť dvojky, takže to podľa mňa je luxus. No, Fildo tam už má ten... 60. No, paráda, dokončil som účet. O, mám brnko. No, to brnko si daj. Hej, idem si ho dať. Úplne good, pekne vyzerá. Dobre, takže ja idem teraz XP asi na level 30. No. Ako sa to dáva, že aký som level? Nie Bčko. Kde? Nie Bčko. Cičko? Cičko. Co? Co, hej, dobre. Som zabudol.
Potom si hneď pojeme dať kúzla. Ja idem ešte druhý quest zrobiť, čo je od 20-ky. Hej, Hej, no ja pôjdem. to nie, lebo to je dosť ťažké. Čo? Ty to nezrobíš. Myslíš? No a to viem, že nezrobíš. Sakra, ja už nemám plášte. To ty dobre vyramíňaš. Nie. Bez ducha iného. No tak ja idem do mestečka po O, plášť. výborne, jednu mám. Práce. Žlutá modrá ríše. Fakt toto vám hodím proste do popisku. To chce môže hrať s nami. No, nekonkrétne s nami, ale na serveru. No presne, nie konkrétne s nami, ale na serveru. Dúfam, že toto video ešte dneska vydám. Pretože... Ako ma všetci poznáte, ja to veľmi... No, dosť pomaly vydávam. Teraz ešte k tomu aj noha boli. No, Výhovorky. jaké výhovorky. Čistá pravda, výhovorky. No proste... Proste tak. Sakra ma bolí zadok. Pri obchodníci sú tie blbosti. Hej, to potom, jak budeš 40-ka. Ale ja potrebujem plášte. No to nekúpiš, lebo to 2,5 milióna stojí, takže hovno. Takže som Briti. Čo si? A teraz čo? Toto si dobrý bol. Ale to bolo 69. No popýtaj takého peniežia. Tu je nejaká... Koľko? 10? Čo hej? 10 toka? Hej. No, ja to strihnem a za chvíľu budem naspäť, takže zatiaľ strih. Som 32. Takže sme späť ľudia. A ja už mám tých 10 000. 10 miliónov. Ja už mám tých 10 miliónov. Idem si dať kúzla. A uvidíme. Zahájiť výcvik. Lebo to sa zvedavý, čo mi dá sa keď zabijem, čo to je bezduchý. Bečko. Ako to bolo? Bečko. No. Bolo 10 miliónov. Takže ideme. Tak. Hej, jak sa volá ten kameň, ha? Aký kameň? To vieš ten, Co? Neviem. čo máš hneď na pečko. Hej, to stojí 50 milióny, chlapče. Ja viem, že chcem takého popýtať, vieš. Hej, asi ti takto dá za 50 milióny kameň, hej. To však tebe dal. Oj, hej, no tam myslím, že tam vieš, to bola 170 jednička pre tvoju informáciu, hej. Však. A iba z Riti mi dal, takže... A tu sú 200-ovky. Však dobre. No to pýtaj, mi je to jedno. Tak. Ja neviem, jak sa volá, v obchode budú možno. V obchode budú, to si kúkni, jak sa to volá. Ja neviem, jak sa to volá. Hej, kúknem si. Čo by som si dal tu. Ja sa spýtam, kde sa dropuje. Už spýta. Si odropujú. Teda na tej farmách. Myslíš, že obchodníca to bude mať? Hej, kameň za 50 miliónov a No zase, pravda. čo predáva každý, to asi bude mať. No. Rozumiem. No, dobre. Sa ešte musí učiť. Sú tu nejaké nové obchodníky. Hej, počúvaj, idem sa prihlásiť na túto 60-ku, lebo ja už som 30 level. Cipana tuna je duhový kameň pre H50, hej. No, tak pýtaj duhový kameň, 200. Idem nachádzať 2, hej. Tak to vlastnejšie. Dobre, chod nechať 2. Ja si idem to ten quest zrobiť a
Jak budeš mať 30, to povedz sa prihlásim na obidve. Dobre. Ja sa tu na niečo toho spýtam. Nie je to takto vyššie. A tu nie je niečo. Čo je? Mám si skúpiť taký meč? Nie, no tá, nemá, nie, lebo si len 16. Dobre, no ideme expiť proste. Daj 30 a potom si som rúbal. To je. Ale to 30 už dávno mala byť. Tá. Vidíš, troška mi to nevyšlo. Dobre. Už sa budem baviť s divákmi. Tebe to furt nemíde, ale dobre. Tá. Jak dneska na skakanie. Tak to bolo trocha dosť zle. No. Poďme, medvedíky. Ideme na nich. Proste budeme byť a byť. Už neviem, koľko asi tak natáčame. Ja neviem, ty natáčanie. To neviem. To nevadí. Dobre. Dobre, ja už 20 minút a 100%. No, to dobre. Dáme 30, ne? Dáme takú pol hodinku, no by sme aj mohli dať. Tak rýchlo dávaj 30, že dáme ešte 50. No, rýchlo dávaj 30, že dáme ešte 50. To ja už len na teba čakám, takže to No, dobre. Tak a teraz to tam nedá byť. Také divné meno pre Metin Violince. Hej, a tamten, jak sa volal? Jak, ako? Nie, ale to tam vieš, čo sme kúkali, neviem, jak sa to volal. Pelo. Pelo, či ako pelo. Popelo. Hej. Popelo. Akurát bije Metina, to by to mohlo byť aj rozdvanou. On to bardzo. To si dá tak 4-5 level ti dá. No, už som 20, že pravda. Questy? Čo to za quest? A máš to tu bez duchu iná. To ti nerobo, to ti nezrobíš. Aha, no to ja idem ja do síly a do vitality. Čo si? Že idem ja do síly a do vitality. Ale čo si, var, či čo? Hej, Var. Dobre, to je do síly a vitality. Uzlátky. A kto by nevedel, ako sa tie blbosti zbierajú, tak je to ičkom, tvrdým i. Nie, to iba daktorium. No nie, lebo aj mne, aj tebe to robí a to Však, je... ale ináč tam, jak je toto bodko čiarka aj. No hej, aj tam. Jak som mal inú klávesnicu, tam je to dal, ono. A iný počítač, keď som mal, tá bodko čiarka. Tam je Však, ale ja som mal furt ten istý a... No práve tým. Mne to takedy išlo aj na tým bodko čiarky. Však aj mne takedy to išlo tak. No, nejaký vodný kameň som získal. No to zbiera na ono. No, level 25, to je good. Ešte jeden metin by sa mi šíkol. On to ja zrobím púzlo, keď som tu. Ty kokos, úplne by ma nažubalo, kebyže ešte teraz, keby ti dal ono... Keby ti dal toto blbosť. Idem pýtať. Druhový kameň. No, poďme levíky, poďme. Mám 26. Ach, to je... Dobre, idem skúsiť pýtať, ale ja som vlastne na chate 2, takže to nič potom. Aha. Tak, pýtaj.
Tak to je no troška na dlhšie pytanie. No, uvidíme. No, za chvíľu som 30. Dobre. Ešte kus guľky. Vyskúšame si hneď kúzla. Tak, a hneď to ideme skúšať. No, toto je snaž. Toto je jedno perfektné cieľ. Tak. No tak tu už veľa ľudí není. Tak, Dobre, idem na tab 1. no tak to je. Wow, toto je dobrý kus ľudí kokos. Čo ako? Toto, vieš čo, tak skočí. No. No, poďme. Aký si level? 28 za chvíľu. Ty kokos, mne samé do tej vodnej kamene padajú. On si to zbieraj. Však a čo robím? Dobre, napíšo. Ty kokos, normálne tu, tu sú nejaké zvieraté. Každého hýovina, co si padne, to toho nespíš. Je to nejaká skupinka, či nie? No, poďme to ide, že dneska to dáme. Takže to ešte fakt dneska dáme. Dúfam, že fakt není počuť čumenie fieldového počítača. Nemalo by. No nemalo by, lebo už sme si to nejak vyriešili. Teraz počujem, keď ty fúkneš do mikrofónu, alebo čo to. No, ja nefúkam do mikrofónu. Tá proste furt počujem, že to je niečo také. To neviem čo, ale to je... A ty to tak fúkneš nosom do mikrofónu, a to je. No, to asi. Stále tebe zažením. Poďme, 2 levlíky to dám hneď. Dobre, tak ja idem do mesta. Skúsim sa popýtať, ako ho ti nie, ne? Ja dúfam, že hneď, takže to, no. Nevieš, či sa to asi dropuje? O, Metin, paráda. Čo to bolo? Nič, ja som tu na bukla po stole. No, bíme. No, poďme, rozbijem ten Metin a už budem level. Dubáky za 50. Fíha. Dobre, idem pýtať dáko 170. Tak to mi veľmi nepridalo. Nie, nepýtam to. Ja nesom ty. No, A co šik, ja som mu minula len popýtal, či mi jede tých 10 milióny a on mi dal tých 10 milióny. a že by si mal budget ti dal hneď. Poďme. Ale že to škoda, že to na tom varovi. Hej, A počkej, ja sa takoho spýtam, že kde sa to dropuje. spýtaj sa. No, neviem síce koľko to natáčame, ale hlavne dneska sa chceme dostať na tú 50, čakám na teba. na tú 30 aspoň. Tak. Bo neviem, či to už stihneme na tú 50. Tak, dáme 60, ono, 60 zrobíme, no, nie na videu, ale no. No, proste mimo videa. Mimo videa, no, ja. No, presne. Potom už ty budeš mať aj toho šamana No, hej, presne už. a už sa budeme expiť na tej jaskyni. Ty kokos, na mňa ani XP nepridáva, to nepochopím. A aký si veľmi? 28. Si no. Maň, ale však keď uvidíš to video, vôbec mi nepridáva levely.
A kde sa expíš? Na čím? Čo? Na čím sa expíš? Na tej mape, na medveďoch a na to tých. No to nám vidím. Chod tam, chod tam, jak sa to volá, to je. No to teraz momentálne som na medveďoch, bo... Ja chod na medveďoch. Čakaj, idem do mesta a pôjdem tam na medveďoch. Mesto... Modraličie. Je to keď ty dáš 40 zľava, ja sa 50 razy vyserím. No, ja hneď dotočím aj toto video, ja ho hneď pôjdem zostrihať a... asi ho tam uploadnem. Ešte neviem. No. Presne, uvidíme. No a dokým sa uploadne, tak ja zase sa vyserím 50 razy. To, tá vidíš. Jak som čakal, dokým sa ti to načíta, a teraz čakám na to tvoje levely. No, jaké moje levely? A dokým než level 30, tak ja sa tu aj zoserím. No dobre, proste ideme. To je už teraz jedno momentálne. FMS Pro plus 9 pro začiatočníky. Kúpim za $1, za 1 young. No jak chceš, kúp sebe aj to je jedno. Ja mám FMS, zdarmo. Dobra, ja mám A koľko ho kúpiš v shope? 15 000. No a ja som ho mal za 1 young. Toto má fakt výhoda. Presne. Je veľká výhoda. Jeste medvedie. No, tady už sa pracuje. Poďme, bího. A ne, to je tam. Medvedíky, no poďte. Majú, to musia to byť toto plašte také drahé. Ja vidíš, asi musia. Ale veď pre tie veľké levy to vidí bazény. Aj, akurát takto mi písal teraz na Skype, dúfam, že ste to nepočuli, lebo je veľmi zle. No a ešte zabijem tu na jednu skupinku a je to. No tak level 50 asi neskôr nedáme. No proste dám tu 30 a už to bude buď. No a skončíme potom jak do 40. No presne, dám 30, ukončím len toto video a bude. Pôjdem hneď ho zostrihať a hodiť ho na net. Ideme do nich. Už to je troška, no už som tady, už som 30, no. Dobre, tak. Jednotka. Dobre, toto ukončil. Dobre, takže ak sa vám toto video aspoň trochu páčilo, zanechajte like, určite toto video zdieľajte medzi kamarátov, hoďte na tento kanál odber, oplatí sa vám to. Takže majte sa, ľudí sa s vami Gunfree. A film, čaute. Čau.